kvázi výkaz. Vy ste budúcnosť tejto krajiny. Vy, čo ste teraz aktuálne na štyroch. A všetci sa na vás pozeráme. Fotíme si vás. Poprosili by sme ešte aj rodičov z takého organizačného hľadiska. Bolo by veľmi fajn, keby ste fotili svoje detská tak viac z boku, aby naozaj sme mali taký čistý priezor, aby to aj prežívate bola atraktívna, ako by lezili idú. Ďakujeme za pochopenie a ideme sa pozrieť na zaujímavé ceny, ktoré tu dnes pre vás máme. Všetci účastníci dostanú darček od agentúry Bitcool. Je to taký malý darček na ruku, taká peňaženôčka a v tombole majú možnosť získať tiež zaujímavé vecné ceny. Ceny do tomboly venovala Michala Berková, ktorá vyrába výnimočné darčeky pre celú rodinu. Jej ponuku nájdete na www.plienkovetorty.sk. Inak minulý rok sa zúčastnilo 120 lezuňov, teraz si myslím, že ten rekord celkom Poliaky prekonáme. Pretože už teraz tu máme minimálne 100 lezuňov. Samozrejme, keby si to chceli z recesie vyskúšať aj dospelí, tak budete mať tú možnosť, spravíme aj tzv. Dospelácké kolo. O malú chvíľu, zatiaľ tu máme samých lezuňov, už asi v kole s poradovým číslom 7. Teraz uvidíš najnovšie typy mobilov. Poď ešte kúsok. Počkaj, ešte sme neoštartovali zámožnú posunúť do hru. Čau, Marek. Dobre, pripravíme na naše kolo. Takže 3, 2, 1, lezuň, poďte. Poďte, musíme odpratať s výčkou. Aha, to až tak ďaleko. Môžete ďalšie